Každý z nás má vzťah s verejnými financiami. Dnes sa pozrieme na to, ako tento vzťah so štátom vyzerá z pohľadu priemerného človeka počas jeho života. Týmto pohľadom sa zároveň dá ilustrovať, prečo pri súčasnom hospodárení a nastavení legislatívy nie sú verejné financie dlhodobo udržateľné. Všetci bez ohľadu na vek, teda od detí až po dôchodcov, dostávame v rovnakej miere obranu, bezpečnosť, infraštruktúru a podobne. Veľká časť výdavkov štátu, napríklad na vzdelávanie, zdravotníctvo alebo dôchodky, však priamo súvisí s naším vekom. To isté platí pre verejné príjmy, teda dane, odvody, ktoré platíme najviac v produktívnom veku. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá takáto ročná bilancia so štátom u priemerného človeka od detstva až po starobu. Vybrali sme len pár kľúčových ukazovateľov. Zvlášť si všímajme šedú čiaru, ktorá ukazuje celkovú bilanciu priemerného človeka v danom veku. Po narodení je priemerný človek čistý príjimateľ. Ako dieťa dostáva rodinné dávky, vzdelanie, zdravotnú starostlivosť. V tomto období teda do verejných financií neprispieva, ale len dostáva. Keď človek začne pracovať, teda približne okolo 20-ky, začína aj prispievať. Platí sociálne a zdravotné poistenie, dane z príjmu aj dane zo spotreby. V tomto období prispieva viac, ako dostáva. Práve z týchto peňazí sa financuje veľká časť chodu štátu a transferov najmä pre deti a starších. Neskôr, keď odíde z trhu práce, čo je tesne po 60-ke, jeho vzťah so štátom sa opäť zásadne mení. Začína dostávať dôchodok. S vekom prichádzajú aj vyššie výdavky na zdravotnú starostlivosť a v prípade potreby aj na dlhodobú starostlivosť. Ak pomocou takýchto vekových profilov, ktoré zohľadňujú legislatívu v čase, zrátame celoživotný účet práve narodenému človeku, bilancia štátu je minus 96 000 eur. Inými slovami, priemerný človek narodený dnes dostane počas života od štátu viac, ako prispeje. Z toho vyplýva, že nemôžeme mať dlhodobo udržateľné verejné financie, ak platí, že každá nová generácia sama prispieva k prehlbovaniu deficitu.